A nejako si rydu trieš. Myslel som, že sa vrátiš na železnicu. Vlaky už chodia. Treba pri nich každú ruku. Ďakujem. Dosť som sa nachodil. Čo je to s tebou, Prangel? Chcel by som ten živnostenský list. Ty si sa celkom zmenil. Budeš sa ženiť? Ale čo keď som prišiel na svet práve preto, aby som bol pekárom? Niečo sme pre vás vytvorili. No, ako živý. Už len tabak do tej fajky. To je krása. Jozef Vysarionovič. Chlapci, ja som vedela, že pochopíte, že pôjdeme spoločnou cestou. Chlapci. A dokážete to aj z mramoru? Podobá sa, čo? To nádhera. A ja aj výborný, sladučky. Pekne sme ho trafili. Neverili by ste, to cesto to je hotová veda. Ochutnajte. Ale aj, veď je to škoda. Žilka, okoštujte. Človeče nešťastný. Čožak? Čo si to urobil? Ty si zneúctil a znesvetil oca národov. Povedzte mu niečo, súdruh Kornet. Áno, Žilka. Veď ty si otrhol ucho najväčšiemu človeku na svete. Takých narobíme. Prosím vás. Máme na to formu. Ja si ju vezmem.